Chceš sa naučiť vybiehať z blokov, ale nevieš, kde robíš chybu? V tomto videu ti ukážem najčastejšie chyby, ktoré ťa brzdia od štartu. Aby si vybiehol správne, musí sa vyhnúť 4 základným chybám. Nohy, uhol tela, chrbát a ruky. A keď to všetko urobí zle, stane sa toto. Vystrelíš hore, nie dopredu, čím stratíš čas, lebo si dlho vo vzduchu. A toto je dôvod, prečo sa to stalo. Nohy nie sú opreté, takže pri štarte stratíš oporu. Uhol je príliš vysoký, takže letíš hore. Krivý chrbát, rozpadne sa ti línia, ruky sú položené na zemi, nemáš stabilitu a nepôjdu dopredu. A ako to opraviť? Neviem. Dobre, teda vážne. Najprv musíme zistiť, z ktorej nohy budeš vybiehať. Postav sa, daj nohy veľa seba a ktorá noha vyjde dopredu, tá je, z ktorej máš vybehávať. A teraz musíme nastaviť bloky. Dáš nohu za čiaru, noha musí byť tesne pred čiarou, presne pre tú nohu si postavíme bloky. Noha, z ktorej vybehávaš, buď pravá alebo ľavá, musí byť vpredu, na ňu urobíme 2 kroky a položíme blok. Na tú druhú nohu, čo bude vzadu, urobíme 3 kroky a položíme blok. A ako mať nohy na blokoch? Nohy musia byť opreté, nie len špičky, ale aj celé chodidlo. Bez toho sa od blokov neodrazíš. Ako nastaviť uhol? Nesmieš byť veľmi vysoko ani veľmi nízko. A ako na ňo prídeš? Urob skok do výšky, ale zastav pred odrazom. A tak nájdeš uhol, ktorý sedí presne tebe. Chrbát drž rovno. Telo musí byť jedna línia, nie zalomená harmonika. Ako držia ruky? Ruky nedávaj celé na zem. Drž sa na prstoch. Tak pôjdu prirodzene dopredu a nie hore. Ako široko majú od seba ruky? To je individuálne. Mne najviac sedí, keď ich mám pod ramenami. Vtedy mám najväčšiu stabilitu. A toto všetko mi trvalo pochopiť iba 3 roky. A keď všetky tieto kroky splníš ako máš, budeš pevný ako skala a vybehneš ako máš. Bol by som rád, keby ste zanechali like, odber alebo koment, alebo po prípade to zdieľali, lebo mi to zabralo fakt dlho rokov urobiť toto video. Pozri si aj predošlé video, v ktorom zistíš, ako som sa toto všetko naučil a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.